pondelok 10. júna rokovala v Pezinku Republiková rada Únie miest Slovenska. Jej členovia diskutovali o pripravovanej reforme financovania materských škôl. Únia miest Slovenska nesúhlasí s aktuálnym návrhom zákona a predloženú zmenu odmieta. Materské školy patria aktuálne do kompetencie samospráv a sú financované z podielových daní. Pri plánovanej zmene financovania prejdú kompetenčne pod štát, ktorý bude materské školy financovať tzv. Normatívom na počet žiakov. My nevieme v tejto chvíli povedať, koľko z toho, čo nám štát zoberie, v tejto chvíli to vychádza na 803 miliónov, ktoré zoberie z dane z príjmu fyzických osôb, koľko reálne do systému aj vráti. Zatiaľ nám vychádza, že to možno bude oveľa menej a pýtame sa potom, že kto bude doplácať ten chýbajúci stav pre materské škôlky na prevádzku a na financovanie miest pre učiteľky a riaditeľky materských škôl. Jednoznačne treba povedať, že financovanie je absolútne nepredvídateľné a v tejto chvíli vôbec nevieme, že či nedostaneme aj menej, ako máme teraz. A my odmietame, aby sme potom pôsobili spôsobom, že keď nebude dostatok peňazí, tak materské škôlky budú chodiť za nami a budú pýtať, aby sme ich dofinancovali z našich zdrojov, ktoré už nemáme. Diskutovanou témou bola aj aktuálna finančná situácia samospráv. Podľa Únie miest nie je prognóza pre samosprávy na budúci rok priaznivá. Mestá a obce by zo štátu mali dostať o 6% nižšie podielové dane, čo bude znamenať škrty vo výdavkoch a ohrozené môžu byť aj služby pre obyvateľov. My budeme zase tí zlí, ako primátorky a primátori, a budeme musieť škrtať výdavky. Možno na kosenie, možno na údržbu komunikácií, možno na sociálne služby. To už je rozhodnutie každého primátora a primátorky podľa situácie v tom meste, kde jednoducho budeme musieť my ušetriť, aby sme dokázali ten bežný rozpočet, to znamená tie bežné výdavky, kde sú platy zamestnancov, prevádzky a všetko, aby sme to dokázali udržať. Zoberú nám príjmy. A teraz budeme mať dve možnosti. Buď znížime výdavky, alebo ich zachováme s rozsahom služieb. A keď ich zachováme, na konci bude občan, ktorý to bude musieť zaplatiť. Čiže tá rovnica je jasne daná. Republiková rada Únie miest odsúhlasila aj výzvu pre vládu Slovenskej republiky o urýchlené riešenie financovania služieb samospráv poskytovaných cudzincom s dlhodobým pobytom na Slovensku.